Dneska je svetlo. Ide sa točiť. Tak, už len zapnúť natáčanie. What the fuck? Čo robím so svojím životom? O môj Bože, to chcem, to musím mať. Mami! Môžem? Nie! To video editujem už 8 hodín. Prečo sa videá proste nemôžu zeditovať sami? Áno, dám tam presne takúto hudbu. To určite nebude copyright. Veď to používa skoro každý. Ostrý. Zaostrý. O môj Bože, ty máš už 15 a vedia tvoji spolužiaci, že natáčaš zle pasá? To je tak dobré video! Vadilo by, keby som natočila niečo podobné? Nikto si toho nevšimne! Zbožňujem čítanie pozitívnych komentárov. Dostala som fanbalík. Mua. Ktorého lopesa si vybrať na natáčanie? S týmto mám skoro všetky videá a s týmto tak jedno. Haló? No, ahoj, vieš, ak si mi požičala tak pred 2 rokmi toho lepesa na ten film? No, tak teraz to idem dotočiť. Požičaš mi ho zase? Všetko je to tak drahé. Kde je tá vec, ktorú som použila pred 3 rokmi v tom videu? Kde je? Potrebujem nové fotky, ale vonku prší, ale je tam dobré svetlo. Nechce sa mi obliekať, ale tie fotky potrebujem. Marienka, ty si tak strašne vyrástla. Čím sa zabávaš tieto dni? No, babi, ja natáčam s pečopákmi, to sú také zvieratá a... No, to sú tie hračky. A nie si na to už trošku moc stará? Babi, mám len 8.